Zdravím a vítam vás pri sledovaní nového videa zo série Zabudnuté miesta. V dnešnom videu sme zavítali do obce Solčany, ktorej história začína už v 12. storočí, kedy bola spájaná predovšetkým s rodom Diviakovcov. Postupom času sa tu prestriedali rody ako Topolčáni, Keglevič, Ziky a v neposlednom rade Odeskalky. Rod Odeskalky sa spája s Beethovenom, keďže Babet Odeskalky bola jeho múzou. A práve Babet úzko súvisí s tým, že obec padla do majetkov tohto rodu a na základe manželstva Inocenta Odeskalkyho a Babet rodenej Keglevič. Ich sobášom prešla časť Keglevičovského panstva Topolčianky k Odeskalkyovcom. Solčany zohrali v živote tohto rodu významnú úlohu, pretože práve oni, ale až po Babetinej smrti, dali postaviť v obci klasicistický kaštiel. V roku 1818 v centre obce začala výstavba tohto reprezentatívneho sídla. Patril k nemu aj rozsiahly park. Klasicistický kaštiel zdobil reliéf rodu Odeskalky a nad vstupom sa nachádzali mytologické výjavy. Ku kaštielu patrila aj kaplnka a hospodárske budovy. Augustín Odeskalky, ktorý tu spolu s manželkou Annou žili, založil na mieste bývalého pivovaru aj cukrovar, ktorý mal nadregionálny charakter. Pivovar do obce priniesli Zikyovci, cukrovar zase Odeskalkyovci. Svojho času bol najväčším v Uhorsku. Cukrová repa sa pre jeho potreby pestovala nielen v Solčanoch, ale aj v širokom okolí. V roku 1831 po smrti Augustína žiaden zo synov nedokázal jeho podnikanie ďalej rozširovať. Aj preto v priestoroch cukrovaru vznikla neskôr pálenica, ktorá tu fungovala až do roku 2002. Keď Anna Odeskalkyová ovdovela, spolu s vnukom Líviom žila len v jednej časti kaštiela, a to väčšinou len v lete. Stav sídla sa začal rapídne zhoršovať po smrti Lívia Odeskalkyho, ktorý zomrel v roku 1938 a je pochovaný v rodovej hrobke v Solčanoch. Lívio mal jedného syna, Karla, ale ten sa v Solčanoch nezdržiaval, pretože žil v Budapešti. Preto, a aj pre nedostatok prostriedkov rodiny, kaštiel spravoval už len jeho správca. Práve v týchto časoch došlo aj k radikálnej úprave kaštiela, ktorá bola ale natoľko nešťastná, že stratil veľkú časť svojej umeleckej hodnoty. Vďaka tejto úprave bola dokonca časť sídla zbúraná. Diel budovy medzi južným a stredným rizalitom bol asanovaný a nahradený spojovacím koridorom. Záchody! Ty vyzeráš scary. Po roku 1945 bol kaštiel opustený. Následne bol prestavaný, a to natoľko, že dnes už nie je možné určiť jeho pôvodnú dispozíciu. Ku kaštielu pribudla aj nevkusná prístavba a istý čas slúžil ako sídlo MNV a zdravotné stredisko.
Podobá sa troška na ten Vilčekovcov kaštiel, ale je proste úplne klasicistický, nemá barokové prvky. A je v zachovalejšom stave, ale nie je v tak dobrom stave, ako bol Viscalettiho kaštiel. To je pravda. A máte mi tie grafity, asi kvôli tomu aj tie okná a dvere zabili tými latami. No. Bo sem všetci chodia. A je očividné, že som chodia bezdomovci, pretože sú tu rôzne alkoholové fľaše, je tu sklenka na trávu a tak rôzne, takže je to také trocha strašidelné, ale z toho hľadiska, že tu môže niekto byť. Ani nie bezdomovci, skôr feťaci. Aj tí sú horší. Tak poďme ďalej. A tie grafity sú pekné. Niektoré. Od roku 1984 je kaštiel opustený a chátra. V roku 2004 ho obec predala záujemcovi, ktorý v ňom chcel urobiť múzeum slovanskej kultúry s ubytovacími kapacitami. To sa ale nikdy nestalo. Pokiaľ sa vám toto video páči, tak budem veľmi rád, ak na ňom zanecháte nejaký ten like, komentár a keď sa prihlásite k odberu môjho kanálu.